Pátrali po nej úplne zbytočne. Celý čas bola v dome a mŕtva. Tragédia, ktorá otriasla Veľkým Mederom, je plná nejasností. Po nezvestnej 32-ročnej žene z Veľkého Medera pátrali policajti, ale aj občianska stráž Slovenskej republiky. V kontakte boli s jej rodičmi aj partnerom. Povedal, že partnerka dostala nejakú SMS správu, že chce urobiť samovraždu. Kristian Sedlák mu poradil, aby dôkladne prezrel celý pozemok, vrátane domu a pivnice. A on to povedal ten partner, že on všetko pozerá, bol na pivnice, pozrela ešte aj šachtu, ten žumpu, všetko, ale nič. Mužovi nemali prečo nedôverovať a tak začali pátrať po okolí. Fyzicky sme pátrali 2 dní, termodrónom, terénne vozidlom, štvorkolkami. Každodenne volá viackrát a rozpráva, že kde treba pozrieť, čo treba pozrieť, vieme niečo. Príspevok o nezvestnej Cynthii si na ich stránke pozrelo 250 000 ľudí. Keďže nikto nič nevidel a nepočul, muža o podrobnostiach pátraní neinformovali. Vedeli sme, že to už niečo tam nie je v poriadku. V noci z nedeľa na pondelok bola v jednom z rodinných domov nájdená osoba bez známok života. Policajti na mieste potvrdili, že ide o ženu, ktorej nezvestnosť polícii nahlásil minulú stredu jej rodinný príslušník. Na polícii mal podľa našich informácií jej partner vypovedať, že ju našiel obesenú. Údajne spanikáril, zvesil ju, dôkladne zabalil do igelitu a nechal v priestoroch ich pozemku. Policajti sa prípadom intenzívne zaoberajú a preverujú všetky informácie potrebné na riadne objasnenie toho, ako k úmrtiu došlo, ako aj to, aké udalosti mu predchádzali. Vyšetrovateľ zároveň nariadil vykonať súdnu pitvu. Nejasností je v prípade úmrtia veľa, počnúc s rozlúčkovou SMS správou, ktorú rodičia dostali. Bolo pravopisne správne písané, ale